teda Daniela Kuchlu, aby nám vyposlal nášho víťaza. Najskôr to bude chlapec, ako sa nepomýli v čísla. Takže všetci lístky do rúk a prvé číslo je štvorka. Všetci v napätí. A druhé číslo je takisto štvorka, čiže súťažiaci s číslom 44. A tá cena je tablet značky Asus, takže poprosíme zase vyžrebovať jedno číslo. Takže tento lístok máme ružovej farby, čiže je to dievča. Prvé číslo osmička, takže všetci pozeráme pekne. A to druhé číslo je... Je to nula, takže číslo... 80. Kina už prichádza. Môžem počuť? Sabáči. A poďme si urobiť Som veľmi rád, že si ja... Po takéto akcie, ktoré má 20. ročník. Áno, to bol jubilejný a treba byť výkazom. A ja veľmi pekne ďakujem tebe, že si vyhodzali za to rozdenko.